Vitajte, dnes sa pozrieme na tému dlhodobého uchovávania registratúrnych záznamov, teda na to, ako zabezpečiť, aby naše elektronické dokumenty zostali overiteľné aj po dlhom čase. Takže podstata je, že autentickosť, integrita a časová platnosť dokumentov musia byť zabezpečené, aj keď už podpis vykonáva softvérový algoritmus, ktorý starne s časom. Však? Presne tak. V podstate ide o to, že orgány verejnej moci majú povinnosť dlhodobo overiť, či dokument neušiel do zmeny, kto ho vytvoril a kedy bol podpísaný, teda všetky zákonné požiadavky, ktoré definujú napríklad zákon číslo 305/2013 o e-governmente a tiež metodické usmernenia ministerstiev. A čo konkrétne musia orgány zabezpečiť? Ide iba o rozhodnutia a listy, alebo aj o ďalšie typy dokumentov? V skutočnosti nejde len o rozhodnutia ani o úradné listy. Pokiaľ ide o registratúrne záznamy, ide najmä o všetky elektronické dokumenty, ktoré nadobúdajú právne účinky, sú výsledkom úradného konania, prichádzajú cez elektronické schránky, alebo majú autorizáciu, teda napríklad rozhodnutia, potvrdenia, výzvy a podobne. Takže každý dokument, ktorý je dôležitý pre výkon verejnej moci, sa musí uchovávať? Čiže aj tie, ktoré nie sú priamo rozhodnutiami? Presne tak. Každý elektronický dokument, ktorý má potrebný právny účinok, sa uchováva, a teda aj keď ide o jednoduché oznamy, potvrdenia či výzvy na doplnenie podania. Ide o komplexný systém a každý orgán si musí definovať vlastnú agendu dokumentov. Rozumiem. A čo teda tá dlhodobá overiteľnosť dokumentov? Čo všetko to zahŕňa? Dlhodobá overiteľnosť znamená, že musí byť možné overiť, a to aj niekoľko rokov po vzniku, kto dokument vytvoril, či nebol zmenený a kedy bol podpísaný. To je dôležité, pretože už samotný softvér, ktorý autentikuje podpis, starne, teda neudržiava si novodobé štandardy. Takže riešenie spočíva práve v prechode dokumentov do archívnej formy, nie? Presne tak. Ide o prevod z formátu Baseline T do formátu Baseline LT, alebo ešte lepšie Baseline LTA. To znamená, že k existujúcemu podpisu sa pridá aktuálna validačná informácia a nová archívna časová pečiatka, čím sa predĺží dôveryhodnosť podpisu aj po skončení platnosti certifikátu. To je naozaj zaujímavé. A môžeme povedať, že takýto prevod je jednoduchý úkon, ako keby ste predpripravili dokumenty na dlhodobé overenie? Áno, je to presne to. Jednoduchý úkon, ktorý je globálne uznávaným štandardom. Umožňuje totiž zabezpečiť, že aj keď vydavateľ podpísaného certifikátu zastane, dokument si zachová svoju dôveryhodnosť. Mám tu ale jedno pochybné miesto. Niektorí odborníci tvrdia, že pre overenie môže stačiť aj analýza logovacích záznamov. Nemyslíš, že to je trochu riskantné, keďže logy nie sú štandardizované a nedochádzajú k ich dlhodobému uchovávaniu? Presne, toto je kľúčová kritika tohto prístupu. Rekonštrukcia informácií z logovacích záznamov, ktoré môžu byť rôzne a často aj nedostatočne uchovávané, nie je spoľahlivá ani technicky vykonateľná v dlhodobom horizonte. Áno. Takže môžeme povedať, že odporúčaným riešením je, ako si spomínal, prevod do formátu Baseline LTA? Áno, určite. Prevzatie autorizácií do archívnej podoby prostredníctvom LTA riešenia je kľúčové pre dlhodobú hodnovernosť. Ide totiž o to, že pri tomto procese sa doplňujú nové informácie o platnosti podpisového certifikátu a vytvára sa aj nová archívna časová pečiatka, ktorá potvrdzuje, že dokument bol v čase verifikácie autentický a nebol manipulovaný. Áno, je to naozaj nevyhnutný krok, keďže elektronické podpisy môžu stratiť svoju platnosť. Ale ako to ovplyvňuje právne účinky dokumentov, keď nastane táto situácia? Úplne presne. Stratu platnosti podpisu je potrebné brániť, pretože aj keď, podľa stanoviska MIRI, dokument zostáva platný, oslabuje sa jeho dôveryhodnosť a to môže spôsobiť problémy pri budúcich sporoch alebo kontrole. Autenticita a integrita dokumentu sa potom môžu stať spornými. Presne. Takže, ak dobre chápem, je to obzvlášť dôležité pri dokumentoch, ktoré majú právne účinky, teda dokumenty zo všetkých oblastí verejnej správy, stavebného úradu, matriky, sociálnych vecí, finančnej správy, zdravotníctva, školstva aj polície? Áno, presne tak. Je to komplexný systém,
kde každý orgán verejnej moci musí identifikovať, ktoré dokumenty majú dané právne účinky a preto ich je nevyhnutné uchovávať v dlhodobej a overiteľnej podobe. To je naozaj ohromujúce, ako sa legislatíva rozpína do rôznych oblastí. Ale čo, ak dôjde k zániku vydavateľa certifikátov alebo k zlyhaniu kryptografického algoritmu? Ako sa zabezpečí overiteľnosť v takom prípade? To je veľmi dôležitý bod. Overiteľnosť elektronického podpisu je štandardizované možná, iba keď vydavateľ certifikátu poskytuje údaje o platnosti a neplatnosti certifikátu a je zahrnutý v dôveryhodnom zozname Európskej únie. Keď však dôjde k zániku vydavateľa alebo sa zhorší spoľahlivosť algoritmu, môže vzniknúť problém. Preto je prevod na archiválnu formu také dôležitý. Totiž zabezpečuje, že aj v týchto zmenených podmienkach ostáva dokument hodnoverný. No, v podstate ide o jednoduchý úkon prepodpisovania, ktorý je navrhnutý tak, aby bol čo najjednoduchší. Aj keď technicky vyžaduje presný postup, ako náhle je nastavený správny systém, ide o globálne uznávaný štandard, ktorý sa osvedčil aj v medzinárodnom prostredí. Takže ak sú vaše informačné systémy nastavené na prevod do baseline LTA, potenciálne sa vyhnete mnohým právnym a technickým komplikáciám? Presne tak. Previesť autorizácie na archívnu formu zabezpečí, že dokumenty zostanú platné aj po uplynutí životnosti ich pôvodných podpisov. To znižuje riziko sporov a pomáha udržať dôveryhodnosť prípadne sporných dokumentov. Áno. Čo by ste poradili orgánom, ktoré si nie sú iste, či majú správne nastavené postupy? Odporúčam kontaktovať odborníkov, ktorí sa tým zaoberajú a poradiť sa s nimi ohľadom detailov a implementácie potrebných úprav v informačných systémoch. Je lepšie mať všetko ustavené správne hneď na začiatku, než čeliť komplikáciám neskôr. Presne. A toto odporúčanie, ako viem, pochádza aj priamo zo skúseností poskytovateľa dôveryhodných služieb, ako je napríklad Archimedes. Správne? Áno, správne. Pre Archimedes, ktoré sú evidovaným poskytovateľom dôveryhodných služieb, je to kľúčové. Zabezpečenie prevodu dokumentov do archiválnej formy, ktoré spoľahlivo predlžuje dôveryhodnosť kvalifikovaného elektronického podpisu a tým aj samostatného záznamu. Zaujímavé, že aj legislatíva, napríklad novelizácia zákona, čiže 395/2002, už smeruje týmto smerom, a to nie len pre dokumenty v platnosti. Presne tak. V novej navrhovanej legislatíve je jasne uvedené, že pôvodca registratúry musí uchovávať údaje, ktoré potvrdzujú overenie podpisu aj po ukončení jeho platnosti. To je ako dôkaz, že dokument bol správne autentifikovaný už v čase svojho vzniku. Preto je prevod do špeciálneho formátu, ktorý obsahuje novú archívnu časovú pečiatku, najspoľahlivejším riešením. Je evidentné, že zabezpečenie dlhodobej overiteľnosti dokumentov je kľúčové nielen z technického, ale aj právneho hľadiska. Opatrenia, ako sú tie, o ktorých sme hovorili, majú zásadný význam. Presne tak, a ak si niekto nie je istý správnosťou svojich postupov, je múdre konzultovať odborníkov. Takýmto spôsobom sa zabezpečí, že všetky registratúrne záznamy, ktoré majú právny účinok, budú aj naďalej dôveryhodné, čo je kľúčové pre výkon verejnej moci aj v medzinárodnom kontexte. Ďakujem za detailný rozbor tejto témy. Je skutočne dôležité, aby sme boli pripravení čeliť technickým a legislatívnym výzvam, ktoré prichádzajú s digitalizáciou verejných dokumentov. Presne tak, dlhodobá hodnovernosť dokumentov je investíciou do budúcnosti a právnej istoty. Dúfam, že toto rozhovor poskytol prehľad a inšpiráciu pre všetkých, ktorí sa zaoberajú touto problematikou.